Nezamestnaným sme dali prácu na poliach a pri výstavbe bytov. Na Slovensku máme problém s dlhodobo nezamestnanými. Dá sa tento problém riešiť tak, že štát rozdá krompáče a lopaty a naženie nezamestnaných do práce? V skutočnosti je však práca nekonečná. Napríklad môžete od rána do večera kopať a zasypovať jamu. Práca však dáva zmysel len vtedy, ak z nej má niekto užitok. Politici toto robiť nevedia. Túto úlohu majú ekonomiky podnikatelia a ich zákazníci. Prečo teda existujú nezamestnaní? Pretože existujú prekážky, ktoré bránia zamestnávaniu. Predstavte si, že ste podnikateľ, ktorý potrebuje vykopať základy pre svoj nový sklad. Nie ste žiadna medzinárodná korporácia, ale obyčajný drobný podnikateľ, akých je na Slovensku stále väčšina. Prihlási sa vám niekoľko nezamestnaných. Vy o nich nič neviete. Neviete, či prídu do práce aj na druhý deň a či nebudete musieť celý deň kontrolovať, či dodržali to, na čom ste sa dohodli. No predtým, ako im dáte krompáč do ruky, s nimi musíte podpísať zmluvu. Musíte ich zaregistrovať do sociálnej a zdravotnej poisťovne a vypísať s nimi desiatky strán dokumentov. Ak má zamestnanec na krku exekútora, ste povinní starať sa mu o túto exekúciu. Musíte ho poslať na lekárovi na vstupnú prehliadku, spraviť mu prednášku o bezpečnosti pri práci, nakúpiť pracovné oblečenie a ochranné pomôcky. A pritom ešte stále nechytil krompáč ani do ruky. Všetko je na vaše riziko. Ak vám na druhý deň zamestnanec utečie, tento čas a náklady vám nikto nevráti. Ak niečo porušíte, čakajú vás tisícové pokuty. Podnikateľ si toto všetko zráta. Zráta si aj to, že každému zamestnancovi musí od prvého dňa platiť minimálnu mzdu, ktorá každý rok rastie. Nemôže mu dať na mesiac, ani na týždeň, ani na jeden deň na skúšku nižšiu mzdu. Po výsledku niektorým podnikateľom vidí lacnejšie bager. Alebo si povedia, že tento rok radšej sklad ani nepostavia. Práca je nekonečná. Rozdávanie krompáčov a lopát však k užitku nepovedie. Na pomoc nezamestnaným treba odstrániť všetky prekážky, ktoré bránia v tom, aby ich práca bola pre zamestnávateľov zaujímavá. Chcete vedieť, kde urobil vodca chybu? Kliknite si na nasledujúce videá.